Kramlíkovci si odkrútili ďalšie kolo súťaže, no a tak ako so Skalicou, aj toto stretnutie malo pre našich horkú príchuť. Futbalisti z týmu AFC Považan uplynulú nedeľu dohrali 20. kolo druhej najvyššej súťaže. V ňom sa ukázali na trávniku 8. Pohronia, kde si plánovali napraviť chuť po neúspešnom dueli proti súperovi zo Záhoria. Chceli sme hlavne odčiniť tú domácu prehru so Skalicou, teraz každý bod sa ráta v tej tabulke, je to nabité. Schladenie však prišlo už po 5 minútach zápasu. Považanci sa previnili faulom a domáci sa dostali ku štandardke. Tu zahrával Pellegrini, hlavičkoval prikryl a do brány ju nakoniec pretlačil Jan Sojka. Následne sa ku peknej strele dostali hostia, no lopta mierila nad bránu. Rovnako aj ďalšie minúty patrili Považanu, ale gól nie a nie padnúť. Následne dalo o sebe vedieť Pohronie, no pilier hosti sa už nemýlil. Ten zápas bol taký na váškach hore dole, jak sme ho prehrali, tak sme ho mohli určite aj minimálne remizovať, možno aj vyhrať, na konci sme mali šance, ale bohužiaľ, znova sme nedali gól, inkasovali sme zo štandardky hneď na začiatku zápasu a potom už proti húževnatému superovi sme to mali ťažké. Po zmene strán šťastie znovu skúšali najmä hostia, najskôr sa dostali ku štandardke, s ktorou si ale gólman poradil. No a inak to nebolo ani po rohovom kope a skóre teda zostalo nezmenené 1-0. Myslím si, že možno niekedy čím viac to tlačíme do nejakých extrémov, tak tým tí chalani sú nervóznejší a tým je to horšie, takže uvidíme, skúsime hlavne teraz niečo vymysleť a potrebujeme sa chytiť už konečne. No a fanúšikom futbalu bude patriť už nadchádzajúci víkend. Ja by som ich rád pozval, ako jedna vec je, že či prídu, druhá vec je, či nám fandia. Ja by som bol rád, keby naozaj chalanov teraz pozbudili, pretože to naozaj potrebujú a myslím si, že si to aj zaslúžia. Považanci po nedeľnej prehre zostúpili na 7. priečku v tabulke a svoje renomé môžu napraviť už túto nedeľu 19. marca, keď privítajú 3. Nitru. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.